Skončilo sa nám leto, skončili sa nám letné prázdniny, nielen školské, ale aj divadelné. A čo si pre vás pripravilo štátne divadlo v Košiciach túto sezónu, o tom nám už prišiel porozprávať pán riaditeľ Peter Himič. Dobrý večer, pán riaditeľ, vítajte u nás. Dobrý večer. Tak aké bolo to vaše leto osobné, ako ste si ho užili? Aj ste mali čas na oddych, alebo ste len pracovali? No, ja myslím, že áno, ale ja som začal trošku skôr, pretože som tu mal syna, ktorý žije v zahraničí a mohol prísť len v júni. Takže trošku som čerpal skôr a bol som aj skôr s ním v zahraničí. Takže ste stihli aj nabrať sily a začínate túto sezónu a túto sezónu začínate naozaj veľmi úspešne, pretože ste získali až 3 nominácie v prestížnej súťaži, divadelnej súťaži Dosky. Čo k tomu viedlo? V čom ste sa zlepšili? Pretože minulý rok to bola iba jedna nominácia, teraz sú to 3. Čomu to pripisujete? Tá otázka patrí tým, ktorí hlasujú, to jest kritikom. Ale samozrejme, všetko poteší, uvidíme, ako to dopadne 15. októbra. Je to to slávnostné vyhlasovanie, ale áno, získali sme. A skúsme povedať, za dve inscenácie, ale 3. Franková, v skrátke denník Anny Frankovej, balet. Táňa Pauhofová získala nomináciu za herecký výkon. To je také zvláštne, lebo v balete. Ináč je to zaujímavé, lebo táto inscenácia je sústavne vypredaná, čiže aj to svedčí o tom, že je to naozaj kvalitná hra. Áno, ona získala ešte aj za Elitis, myslím, za Elitis z Činohry Slovenského národného divadla, takže je dvakrát nominovaná, takže ona tiež musí byť teraz v schizofrenickej podobe, že za ktorú by chcela dostať, to ma bude zaujímať, to sa nám to opýtam. A takisto za mimoriadny počin v oblasti baletného a tanečného umenia, takisto Franková. A potom získala opera Wagnerova, naša posledná premiéra Víly, takisto za mimoriadny počin v oblasti operného divadla, takže uvidíme. Tak držme palce, veľa máte za sebou, ale veľa máte aj pred sebou. Áno. A chystáte mnoho, nazvala to dokonca kultúrnych lahôdok pre návštevníkov divadla a jedno z nich je aj tanečné divadlo Hamlet. Je to veľmi zaujímavé, pretože Hamlet, ja si myslím, že bol spracovaný už mnohokrát v rôznych podobách, ale teraz sa režisérskej taktovky uchopil Ondrej Šot a premenili ste to na tanečné divadlo. Kde vznikla táto myšlienka vôbec týmto spôsobom? No, ja myslím, že Šot so Zuzou Mistríkovou roky dlhodobo vlastne pracujú v koncepcii prenášania literárnych predloh do podoby divadelnej, tanečnej teda tých dramatických predloh. Takže to je taký nápad, o ktorom sa diskutovalo ešte skôr a myslím si, že to je zaujímavé, zapadá to do celkovej tej koncepcie jesene, ktorú máme, pretože tá jeseň je koncipovaná ako predstavenie klasiky, pretože nie je to len Hamlet, ale je to aj opera, Verdiho opera Falstaff, ktorá vychádza takisto zo Shakespearea, vlastne z dvoch hier Veselé pane z Windsoru alebo Windsorské paničky a Henrik IV. A napokon v Činohre je to Čechov ako veľký klasik a je to jeho vynikajúca hra Ujo Váňa. Takže to má aj trošku taký širší kontext, takže je to taká jeseň s klasikou na rôzne podoby. A podľa čoho ste vyberali? Lebo napríklad Ujo Váňa ide po 57 rokoch opäť na scénu 17. novembra. Je to také nejaké symbolické, alebo? Nie, myslím, že takto. Predovšetkým vyberajú to jednotlivé súbory, dramaturgia a vedenia súborov, takže do toho ja nejak nevstupujem. Ale pred koncom sa to cizeluje a cibrí a snažíme sa nájsť nejaký jednotný raz. A samozrejme náročnosť, výroba, kostýmová, scénická, pretože všetky 3 inscenácie idú za sebou v jednom priestore, v historickej budove, čiže musíme sa aj zmestiť, aj dielne musia mať priestor šiť, ale to je taká tá technická vec. Ale samozrejme, že má to nejakú koncepciu vnútornú a logiku a na záver vlastne to nejak odsúhlasujeme spoločne. Ten 17. november nie je zámer, vyšlo to tak, je to práve piatok, kedy u nás sú premiéry, takže. Vrátim sa ešte k spomínanej opere Falstaff, ktorú ste spomínali, pretože tam je režisérom Oscarový Jiří Menzel.
Ako sa spolupracuje s ním? Ako máte spoluprácu rozvinutú? Možno by ste nám mohli niečo prezradiť na tohto slavného režiséra. To by museli povedať herci, alebo teda solisti a zbor, ktorý s ním teraz pracuje. Myslím, že už druhý týždeň. No, pozrite sa, to ja s ním nepracujem, takže ja nič ani neviem prezradiť. Ono, že sa k vám niečo dostalo. No, ale samozrejme, tak boli prípravné obdobia, kedy sme sa teda rozprávali o podmienkach a tak ďalej. Tak ja myslím, že môžem povedať iba jednu veľmi dôležitú vec. Je to nesmierne milý, nesmierne kultivovaný, nesmierne inteligentný, úspešný, ale zároveň nesmierne obyčajný a skromný človek. Nech to nevyznie ako fráza. Je to jednoducho tak. Strávili sme jedno celé popoludne do večera, aj priznám, pri dobrom vínku, a rozprávali sme o kadečom a skutočne to bolo veľmi, veľmi milé popoludne. Takže myslím, že tak ako jeho filmy, ktoré sú veľmi príjemné, nenútené, tak aj on je takýto príjemný a nenútený, a čo mám také echa, tak aj taká práca je s ním. A to je veľmi dôležité. Áno, a určite to bude aj vidieť potom vo výsledku. Veríme. Takže ja sa na to už osobne veľmi teším. Ano. Ale poďme ďalej. Čo ďalšie? Lebo spomínali ste aj zájazdy, ktoré vy plánujete, a ano. Taktiež aj tie, ktoré prídu k vám. Tak skúsme len tak v rýchlosti možno nejaké spomenúť. Áno, máme, práve zajtra začíname zájazd do Srbska s Činohrou, s veľmi úspešnou hrou mojej baby. Áno. Ktorá je tiež vypredaná. Tak vy máte všetko vypredané. Všetko nie, ale aby sme nehovorili len o balete, tak napríklad moje baby idú do Srbska. A máme 9 zájazdov, ale z takých najzaujímavších, povedzme, zahraničných, Činohra ide tiež s mojimi babami do Davidského divadla. To je dlhoročná tradícia, to je vynikajúce divadlo, jedno z najlepších vôbec v Čechách. Frankova ide otvárať taký veľmi dobrý festival nového divadla do Poľska. Zhodu okolo 17. novembra, to už má nejakú logiku, lebo tak sme to aj my chceli. Balet pôjde do Brna, do Národného divadla. Činohra ako Bonnie a Clyde pôjde do Národného divadla do Ostravy. Na druhý deň hrá na Novej scéne v Bratislave. A okrem toho ešte menšie zájazdy po Slovensku. Takže a chystáme aj budúcu sezónu. Dobre sa to počúva. Ako Košičanka som naozaj na naše divadlo hrdá. Čo sa týka takého možno nejakého technického zabezpečenia alebo organizačných vecí, je niečo nové v divadle, čo by možno mohli diváci vedieť? Alebo všetko ostáva tak ako predtým, čo sa týka časov a možno predaja vstupeniek, možno služieb divadla a takýchto vecí podobných? Áno, je vždy čo samozrejme zlepšovať. Pre všetkým sme pritlačili, možno si to aj ľudia všimli cez posledné obdobie, na marketing a rozložili sme sa väčšou plochou po meste. Ale čo je nové, rozložili sme sa mimo Košíc. To znamená, snažíme sa obsadiť Prešov, Poprad, Michalovce, máme už aj teda referencie, to znamená, plagátujeme v týchto mestách, plagátujeme mimo Košíc, City Lighty sme nakúpili mimo Košíc, takže snažíme sa ísť aj ďalej. Predovšetkým preto, že žáner opery a baletu nie je len košickou záležitosťou, nakoniec aj Činohra, ale je to záležitosť celého veľkého regiónu, pretože však opera je najbližšia v Bystrici a balet až v Bratislave. Takže to má svoju vec. Čo sa týka obsahovej, možno taká novinka, že zaviedli sme taký kvázi výchovný koncert, ho nazvime, ale je to vlastne dopolednejšie predstavenia pre mládež a deti s opernými produkciami. Pripravuje to pre nás na zákazku v podstate, ale s našimi ľuďmi, Martin Vanek, ktorý je známy vlastne z tej dvojice tých Kakaovníkov. Áno. Veľmi milou, humornou a zaujímavou formou s deťmi a niekedy aj seba ironizujúcou aj smerom k opere pripravujeme. To je novinka vlastne. To je novinka, dve také opery Musorgského, Petera Vlk a Bizetovú Carmen. Je o to záujem, tak dúfam. On s tým mal veľký úspech v Národnom divadle a je to naozaj veľmi dobré, takže som veľmi rád, že sa mládež a deti dostanú inou formou, vlastne skrátenou, pochopiteľne, hej, na ploche, ja neviem, jednej hodiny on prejde tou Carmena a veľmi komicky a zároveň veľmi vtipne prejde. A to ste adresovali priamo školám? Alebo áno, áno, to sú vyslovene dobenejšie predstavenia. Myslím, že niekedy v novembri to ide v priebehu 2 týždňov. To je vyslovene zamerané na detské, nie ani tak detského, ale detského a mladého diváka, povedzme.
A vrátim sa ešte k minulému roku, ak by ste takto teraz spätne zhodnotili ten minulý rok, tak ktoré z vašich predstavení, napríklad Činohry, bolo také najúspešnejšie? No, to myslím, že by som bol zriaditeľ, keby som povedal, že ktoré konkrétne. Áno, tak myslím, ja si myslím, že... No, áno, ktoré? Ja neviem, ale v tejto chvíli by sme mohli aj skončiť, aby sme boli korektní voči všetkým. Ja si myslím, áno, samozrejme, ja si myslím, že ja som to už povedal bez akýchkoľvek vecí. Tá sezóna je vyrovnaná, tá sezóna mala svoje i veľké vzopätia, i trošku možno také minimálne nejaké zakopnutia, ale pozrite sa, tie predstavenia, poviem príklad na malej scéne, či všetky činohrné predstavenia, niektoré sú veľmi ťažké, povedzme Nehoda, to je veľmi pre špecifického diváka, ale v podstate väčšinu predstavení, povedzme na malej scéne, máme absolútne vypredaných. Ja viem, že je to menší priestor, pochopiteľne. Historická budova sa o mnoho ťažšie pochopiteľne vypredáva, je to 575 miest. Uvedome si, že je tam galéria, nie každý si chce kúpiť listok na galériu, keď je na operu, povedzme, chce si sadnúť dolu. To má aj iné veci, to nie je len vec umenia, to je aj vec toho, ako sedíte, kde sedíte. Tá budova je postavená tak, ako je budova, tie limity má. Nie z každého miesta je tak dobre vidieť. To je vec, ktorú diváci poznajú. Aha. Takže tam je aj, samozrejme, sme limitovaní tým priestorom. Tak ja si myslím, že sme to krásne zakončili. Veľmi pekne ďakujem, že ste si vôbec našli čas pri takejto plnej obsadenosti. To je moja práca. Tak ďakujeme krásne.